Výška splátky pri hypotekárnom úvere v dnešnej dobe nie úplne lichotivých úrokových sadzieb. Na túto tému som si privolal našu hypošpecialistku Katku Šotíkovú, tak teda sa idem rovno pýtať. Katka, keby som si chcel dnes kúpiť nehnuteľnosť v hodnote 100 000 eur, čo to pre mňa znamená? Pre klienta to znamená, že formou hypotekárneho úveru vie takúto nehnuteľnosť financovať do výšky 80%. To znamená, výška tvojej hypotéky bude 80 000 eur a výška splátky 419 eur. OK. Keby to bola nehnuteľnosť, ktorá stojí 150 000 eur? Tak pri 150 000 nehnuteľnosti hypotekárna banka ti poskytne úver 120 000 eur, čiže opäť 80% a tvoja splátka bude okolo 625 eur. A ešte si povedzme alternatívu s 200 000 nehnuteľnosťou. Tak tam to už bude vyzerať troška vyššie, to znamená, hypotekárny úver ti vyjde vo výške 160 000 a splátkovo 834 eur. OK, stále treba podotknúť, že sa bavíme o najvýhodnejšej úrokovej sadzbe, najnižšej, ktorá momentálne na trhu je. Takže skúsme si ešte povedať, v akých alebo akom rozhraní úrokových sadzieb sa pohybujeme momentálne dnes. Momentálne, čo sa týka rozmedzia hypotekárnych úrokových sadzieb, je to od najnižšej 4,29 až po tú najvyššiu 5,89%. OK. A ešte jednu vec, ktorú treba pripomenúť, že žiadatelia o hypotekárny úver do 35 rokov majú možnosť získať, respektíve vyčerpať 90% formou hypotekárneho úveru. To znamená, že ich vlastné zdroje stačí, ak budú mať vo výške 10%. OK, to je super. Takže, ak vás táto téma zaujala, kľudne nám napíšte otázky pod toto video do komentu a ak vás zaujímajú ďalšie témy z realitného prostredia, tak sledujte stránku www.matošvetrecin.sk.